tak to bolo aj v tejto krajine. Veľmi prívetivo a veľmi vľúdne. No, poviem vám, ako v rozprávke. A taký bol aj pán kráľ. Veľmi prívetivý a veľmi vľúdny. Vy to asi veľmi neuvidíte. No princezná, tá vám bola celkom iná. Chcete vedieť, aká? Tak princezná bola takáto. Nechcem sa vydávať! Prečo sa musím vydávať, keď nechcem? A ja nechcem a basta! No ale, dievčatko, dcerinka moja, no tak, zastaň! A nezastanem. Prečo by som mala zastať, keď sa nechcem vydávať? Aká papá? Papá, princezná je papá, tu máme medzi tým malým dorastom ešte. Tak viete čo? Ja vám poradím. Princezná môže byť jasná, spadilá, voňavá, blondiavá, modrá, fialová, aká chce. Tak teraz každý zakričí to, čo chce. Princezná je, a už si vyberiete. 3, 4, princezná je! Hromové volanie poddaných sa nieslo široko ďaleko, až do najposlednejšieho kúta sveta. Sa divákom, Paťo, výborne, potlesk. Paťo, počúvaj, ty by si mal zahrať Emíra. Tare, to pánke má kapucnu, spýta sa, či môže mať. Áno, výborne. Ukážem ho a opýtaj sa, kto to je. Opýtaj sa. Naozaj je to žobrák? Už by ho nikto nespoznal? Je, výborne, dobre, tak ja ti ďakujem za pomoc, veľký potlesk pre garderóbu, ďakujeme. Sadnúť. A princezná, pomôžte mu trošku. Ticho, spím! Tak vstávaj, je tu tvoj muž, poď von, ideme po žobraní. Princezná vykukla zo svojej izby a čo neví. Handry, zdrapy, Frankfurt. Záplata na záplatu. Ale aké som ti ja strašidlo? Ja som predsa tvoj muž? Čože môj muž? No, žobrák, kráľ to predsa povedal. O, pán kráľ, čo je s vaším slovom? Ticho, buď, začuje ťa otec a neklada. Šatka, stravavá, hlava, strapa. Tá, presne tak. Milada, ďakujem. Presne tak vyzerala princezná, než spolu došli do žobráckej chalúbky. Tak, krásňu bradu. A princezná na tvrdej a studenej dláške zaspala. A snívalo sa jej... Ozaj, viete, čo sa sníva princezná? Čo sa sníva? O krásnych kráľoch, presne tak, alebo... O motýlikoch sa im sníva, o nádherných šatách, o prekrásnom zámku, o velikánskom koči. O tom všetkom sa princeznám sníva. Lenže našej princeznej, tej sa snívalo čosi celkom iné. Predstavte si, bola taká hladná, že sa jej snívalo. Ale o ako? O takejto torte. S nádhernou čokoládovou polevou, výborným ovocím a takýmto kopcom šľahačky. No, dali by ste si? No a ja? Ale o takej torte si teraz môžeme nechať iba tak snívať. Ako nádherne spieva. Nádherne? Otrasne, zabudil ma. No hore sa spakt, už máme veľa práce. Čo? Z heliny pri potoku urobíš hrnce a tie potom predáme na trhu. A nepredáme. Ľudia si od nej žiadne hrnce nekupovali, pretože neboli králi, nemali zámky a nemohli jej uveriť ani slovo. Nie je to, že pred nimi stojí ozajstná princezna. Keď tu zrazu sa v meste strol hurhaj, vzduch preťal hlist a cez trhovisko sa prehnal mladý husár na divokom koni. Budeš mladý husár? Tak poď sa. Kľapaj. Tak. A potom jej hlbokým, príjemným hlasom do uška zašepkáš: moja, moja. No vidíš, že tvoja, skrotil si ju. Sadaj. No, drž konia, drž kobylu. Tak. A husár aj s divokou kobylou sa prehnali cez celé trhovisko. Jo, bež. Kobyla bežala ako splašená. Kde si bež ako splašená kobyla? Jo, bežala raz tam. Potom zasa späť. Pridaj trošku. Áno. Ty si sa len pretvaroval. Áno. Ľúbil ma. Áno. Trápil sa pre mňa. Áno. Miloval ma. Áno. Áno. Chcem byť tvoja, len tvoja. No. A žobrák a žobráčka sa objavili. Čo to teraz už vlastne kráľ a kráľovna. Pomôžte mi ich oddeliť od seba, lebo neskončíme aj do zajtra. No, ďakujem pekne. A vidíte to?
taká silná je ich láska. A to je už nakoniec naozaj čo? Celé. Skončila sa rozprávočka. Všetko dobre dopadlo. Mali spolu veľa detí. Koho by to? Skončila sa rozprávočka. Všetko dobre dopadlo. Mali spolu veľa detí. A predstavte si, žiadne z nich nikdy, ale vôbec nikdy, čo? Nie. Žobralo. A to už je naozaj všetko.